Vážený pán riaditeľ, vedenie školy, drahí učitelia, milí žiaci a všetci, ktorí ste prijali naše pozvanie. Vítajte na mieste, kde sa dnes budú diať veľké veci. V mieste, kde bude smiech, možno aj slzy a určite aspoň jeden pokazený tanec. A vítajte aj vy, ktorí ste si mysleli, že si idete oddychnúť po školskom roku. Omyl. 9 rokov sme sa snažili a dnes vám to ideme všetko zhrnúť. Síce bez testu, ale s programom. Chceme vám ukázať, že sme nielen niečo zažili, ale aj dozreli. Niekto viac, niekto menej, niektorí možno len v centimetroch. Program, ktorý sme si pre vás pripravili, je ako my. Plný prekvapení, nečakaných momentov a občas trochu mimo osnov. Ale veríme, že vás pobaví a dojme. Tak si ho vychutnajte s nami. Spoločne sa zasmejeme, zaspomíname a určite aj zatancujeme. Dnes je náš deň. Posledný, ale veríme, že nezabudnutelný. Vítajte na rozlúčkovej slávnosti 9. ročníka. Každá loď má svojho kapitána a našu loď, cirkevnú spojenú školu, počas všetkých týchto rokov bezpečne kormidloval jeden. Náš pán riaditeľ Šmilňák a momentálne uradujúci pán riaditeľ Miko. Týmto mu odovzdávame slovo a ďakujeme, že nás príkladne viedol posledné roky. Nech sa páči, pán riaditeľ. Drahí naši deviatáci, vážený pedagogický zbor, Slovo teraz dostane niekto z nás. Niekto, kto vyjadrí naše poďakovanie lepšie ako všetky slohové práce dokopy. Naša spolužiačka a zároveň hovorkyňa deviatakov, Hanna Písarčíková, nám zhrnie, čo pre nás škola znamenala, znamená a určite aj bude znamenať. Hanka, nech sa páči. Vážený pán riaditeľ, vedenie školy, drahí učitelia, milí spolužiaci. Dnes stojíme na konci jednej cesty. Cesty, po ktorej sme kráčali 9 rokov nášho života. Cesty, na ktorej sme sa naučili napísať prvé písmenka, prečítať prvé slová a vypočítať prvé príklady. No toto bol len jej začiatok. Táto cesta pokračovala na druhý stupeň, kde sa z malých, nevinných štvrtáčikov stali tínedžeri plní energie, ale aj otázok. Až tu sa objavili prvé zlé známky, poznámky, trápasy, ale aj prvé lásky a priateľstvá. Vieme, že ste to s nami nemali ľahké. Najmä keď cez prestávky nad vašimi hlavami letela lopta, keď sme niekoľkokrát vylomili dvere, vyhodili húbku von oknom, alebo keď pri zápase chalanov spadla tabuľa. No aj napriek tomu ste to s nami nikdy nevzdali. A aj týmto rozlúčkovým večierkom vám chceme vyjadriť jedno veľké ďakujem. Za vašu námahu a úsilie urobiť nás múdrejšími a lepšími ľuďmi. Za vaše pochopenie a ochotu pomôcť, keď sme niečomu nerozumeli. A za vašu láskavosť a trpezlivosť aj napriek našim chybám. Ďakujeme, že ste do nás kladali zrnká viery, ktoré veríme, že raz prinesú ovocie. Každá chvíľa s vami bola jedinečná. Boli ste dôležitou súčasťou našej cesty a my si to veľmi ceníme. A tak sme dnes tu, aby sme si spolu pospomínali a hlavne sa zasmiali a zabavili. Aj napriek tomu, že náš spoločný čas sa nám už pomaly končí, spomienky ostanú ešte dlho. Ďakujeme. A teraz chvíľa, na ktorú sa všetci tešili. Nasleduje nezabudnutelný moment. Náš spoločný nacvičený tanec. Plný ladnosti, energie, emócií a možno pár krokov, ktoré tam pôvodne nemali byť. Ale veď o tom to je. Dámy a páni, pripravte si mobily a úsmevy.
Prichádzajú deviataci vo svojom veľkom tanečnom finále. Jak nikdy jsem nechtěla, pár slov a jsme jak kdyby vše mezi náma mělo vzít náš plán. Kolik síly teď máš na to nechat vše být jen tak, na to nechat náš čas jen tak chvíli stát, než pohltí nás. Když vidím náš příběh, světí hasnou stran, tak otočme stránku, sečme nový list. Najde to, co je v dálce a bylo pokryté nás. Ještě dokud má víru, Ještě dokud mám sílu, slyším bojovat. Ještě dokud má víru, ještě dokud mám sílu. ještě dokud má víru, Ještě dokud mám sílu. slyším bojovat. Právě vidím nás dva, jak padáme únavou. A já vidím jen stát tě, když nechceš být tou hustou tmou. Teď vidím tvou tvář a vím, že už nechcem víc. Být v zajetí slov, co už nejdou nám zpátky vzít. Když vidím náš příběh, světí hasnou stran, tak otočme stránku, sečme nový list. Najde to, co je v dálce a bylo pokryté nás. Ještě dokud má víru, Ještě dokud mám sílu. slyším bojovat. Ještě dokud má víru, Ještě dokud mám sílu. ještě dokud má víru, Ještě dokud mám sílu. slyším bojovat. A teraz vaši spoustu.
večer u mne príď pobočka milíčko, každý večer u mne príď pobočka milíčko, ručku podá rozvešený moja ďaže mojo srdečko, ručku podá rozvešený moja ďaže mojo srdečko. U mne príď pobočka milíčko, každý večer u mne príď pobočka milíčko, ručku podá rozvešený moja ďaže mojo srdečko, ručku podá rozvešený moja ďaže mojo srdečko. Dievča, ľúče ma ľúb, ako ty vieš. Ľúče, dievča, ľúče ma ľúb, ako ty vieš. Dnes srdce opára, rýmko, dušu zohrieva. Ľúče, dievča, ľúče ma ľúb, ako ty vieš. Dnes srdce opára, rýmko, dušu zohrieva. Ľúče, dievča, ľúče ma ľúb, ako ty vieš. Smej sa, dievča, smej, že sa smej, ako ty vieš. Smej sa, dievča, smej, že sa smej, ako ty vieš. Dievča, ľúče ma ľúb, ako ty vieš. Ľúče, dievča, ľúče ma ľúb, ako ty vieš. Dnes srdce opára, rýmko, dušu zohrieva. Ľúče, dievča, ľúče ma ľúb, ako ty vieš. Dnes srdce opára, rýmko, dušu zohrieva. Ľúče, dievča, ľúče ma ľúb, ako ty vieš. Smej sa, dievča, smej, že sa smej, ako ty vieš. Smej sa, dievča, smej, že sa smej, ako ty vieš. Milí hostia, pripravte si uši aj srdcia. Prichádza moment, kedy sa prenesieme do čias, keď hudobné prehrávače neexistovali a namiesto reprákov po dedine zneli husličky a fujara. Presne tak, lebo teraz si vypočujeme pravú nefalšovanú slovenskú klasiku, ľudové piesne. A nie hociaké, zaznejú priamo z hrdiel našich deviatakov. Najprv sa predvedú chlapci. Silní, statní, hlasní
ako keď dedovi naštartuje traktor o 5:30 ráno. A potom prídu na rad dievčatá a svojimi jemnými hlasmi nám priblížia, ako sa nám tu za tie roky žilo. Zároveň pozývame naše triedne učiteľky, aby sa pripravili, lebo síce o tom nevedeli, ale súčasťou sú aj oni. Nechajte sa unášať slovenskou ľudovou melódiou. Babci si vybrali pieseň Na kráľovej holi, ale hoci je to slovenská ľudová pieseň, v podstate vznikla v ruskom zajatí počas prvej svetovej vojny, keď bolo jednému zajatcovi smutno za svojou rodnou zemou. Takže je to jedna z najkrajších piesní a vždy, keď vám bude smutno, si zaspievajte. Na kráľovej holi stojí strom zelený. Na kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený tej slovenskej zemi. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený tej slovenskej zemi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na kráľovej holi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na kráľovej holi. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem na kraj za dievčatom. Že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem na kraj za dievčatom. Na nebi hviezdičky sú moje družičky. Na nebi hviezdičky sú moje družičky. Agura skalona, agura skalona, agura skalona, to je moja žena. Agura skalona, agura skalona, agura skalona, to je moja žena. Kazí babička necelá, zlaté perečka ona nošila. Zlaté perečka ona nošila. Zavítala do tej školy, zavítala do tej školy. Cez sme mi perší raz učiteľky videli. Cez sme mi perší raz učiteľky videli. Pavelová nás čekala, Pavelová nás čekala. Jak nás videla, tá dobre, že neomdlela.
mala, že ona triedu ideálov nedostala. Začiatek bol s nami ťažký, začiatek bol s nami ťažký. Prešli 2 ročky, tá sme na sebe privykli. Prešli 2 ročky, tá sme na sebe privykli. Dobre spolu vychádzame, dobre spolu vychádzame. Po rodičovským týdzeň doma ostávame. Po rodičovským týdzeň doma ostávame. Bez vaše bude ťažko žiť, bez vaše bude ťažko žiť. Kto nám poradí, jaké ičko dosadziť? Kto nám poradí, jaké ičko dosadziť? Dziękujemy wam za wszystko, dziękujemy wam za wszystko. Prajemy szczęście, pożegnanie i zdrawiczko. Prajemy szczęście, pożegnanie i zdrawiczko. Naj was Pan Bóg ochraniuje, naj was Pan Bóg ochraniuje, a naj się wasze serdeczko furtlem raduje, a naj się wasze serdeczko furtlem raduje, a do tej nowej jesieni, a do tej nowej jesieni, by wam pribudli taki żywani jak mi buli. By wam pribudli taki żywani jak mi buli. Zaczynamy redowi, ci już każdy gotowi, ci już każdy gotowi. Učitelky tancujú, učitelky tancujú, a žiačky im štívajú, a žiačky im štívajú. Naše Pán Boh raduje, naše Pán Boh raduje, Vlka s nami tancuje, Vlka s nami tancuje. Naše Pán Boh raduje, naše Pán Boh raduje, Pavelova tancuje, Pavelova tancuje. Trieda 9A si pre vás pripravila program, v ktorom nám ukážu, ako to naozaj vyzerá na vyučovaní v ich triede. Áno, aj to, čo vy učitelia bežne nevidíte. Bude to jazda cez vyučovacie hodiny či prestávku, ale v ich vlastnom deviatackom štýle. Tak teda zvoní na hodinu. Vítajte na vyučovaní z 9A. Pán učiteľ Zašura, ako dopadli písomky? Eine große Katastrophe. Wszystkie policie chciały do Egipta dojść. No náš dnes Peťka. Aj smetiarov treba. Nech sa ťa šalku. Nie, ďakujem, ešte mám odložené. Hudaček, ty pôjdeš do Turecka levou pásť. A ja čo mám? Sofia, tebe ani švecina voda nepomôže. No super, ja už nič nepíšem. Pán učiteľ, a ja som čo dostala? Joj, Haničko, no dneska to vidím na takú 2.
pretože na jednotku to vie pán Boh. Na dvojku to vie Hanka a ja. Na trojku to vedia iba niektorí z vás a na 4 a 5 vy všetci ostatní. A co nám dáte na vysvedčení? Všetky budete mať 4, okrem Hanky a možno niektorých jedincov. No ale už sa poďme učiť. Pán učiteľ, a keď sa blíži ten koniec 9. ročníka, nemohli by ste nám dať voľno? Dobre, ale bude tu hrobové ticho. Sofia, a ty co? Na hostci neši? No a čože, už koniec roka, ne? Píšem 5. Super, ja už nič nerobím. Prečo nemáte týždenníkov? Tá sme sa učili cez prestávku, pančerka Magdziaková, ale René s Mariekom sú týždenníci, ale im sa nechcelo. Pán Šelka, jej neverte, ona je z Karibíku. René, cicho. Pani učiteľka, a ako dopadli prázdniny? Super, cez víkend sme boli v Tatrách v hoteli Montfort. Prišli sme domov až niekedy o 7 večer, čiže som úplne dobitá. Ale poďme sa už učiť, aby sme niečo stihli. A ako vaše mačičky? Prežili to bez vás? No, Danielka, vieš, ja im vždy prinesiem nejakú kukuricu alebo mäsko z jedálne. Sú už veľmi rozmaznané, už mi nechcú papať granulky. No ale chlapci, prosím, zapnite už tabulu, lebo vám budem musieť poznámky poslať za domácu úlohu. Veronika, vymenuj mi všetky podnebné pásma. No, neviem, pani učiteľka, nepamätám si už. Toto nemyslíš vážne, veď moja dcera toto musí vedieť. Dostávajú ešte aj trojnásobnú hodnotu známky, čiže musíme skákať od jednej látky k druhej. Pani učiteľka, a k tej známke nemohli by ste mi tak trošku, prosím vás, prižmúriť očko? Sofie, vieš, že by som ti rada prilepšila, ale potom mi bude vaša triedna za pätami. Škoda, pani učiteľka, nevadí, tak spravím ten projekt, no. Veď Sofie, vieš, že ja som si ťa tak veľmi obľúbila. Ty nemusíš mať ten projekt až taký dokonalý ako moja Eliška. Ďakujem, pani učiteľka, a ja som si vás veľmi obľúbila. Ale ešte som nevidela Laurin zošit. Lauri, vedia, už som aj zabudla, ako píšeš. Áno, pani učiteľka, ale zabudla som si ho dneska. A inak, pekné vlasy máš, ku akej kaderničke chodíš? Zoženiem, číselko bude. Ďakujem. No, a už sme zasa nič nestihli, čiže vám budem musieť poznámky poslať za domácu úlohu a prepíšete si ich. Dámy a páni, prichádza chvíľa, ktorej sa niektorí učitelia možno aj trochu obávajú. Presne tak, pretože práve teraz sa trieda 9B rozhodla otestovať nie vedomosti, ale pozorovacie schopnosti svojich učiteľov. Vítajte v špeciálnom vydaní známej hry Inkognito školská edícia. Nie je to o slavných osobnostiach, ale o niečom o mnoho zložitejšom. O maskovaných deviatakoch. Úlohou našich odvážnych učiteľov bude odhaliť identitu deviataka. Ale nebojte sa, úvodná nápoveda bude. Možno trochu pomotaná, možno zámerne zavádzajúca. Veď poznáte našich deviatakov. Pripravte sa na poriadnu dávku smiechu, trápnych chvíľ, keď učitelia zistia, že celý rok učili niekoho a teraz ho ani nespoznajú. Teraz poprosíme pani učiteľku Magdziakovú, pani učiteľku Kotuliakovú, pána riaditeľa Mika a pána učiteľa Duboveckého, aby pristúpili k nám. Za veľkého potlesku prosím privítať prvého hostia. No a prvá indícia znie, to čo tam máš? Však kalkulačku. Pani šéfka Magdziaková, môžete začať. Pochádza host z Bardejova? Áno. Pokračujete.
Pokračujete vy, pán Šerka. Sedával v triede pri okne? Áno. Môžem sa pýtať ďalej? Áno, môžete. Je taký nižší? Nie. Posúvate mikrofón a máte prvé nie. Je vyznamenaný? Nie, nie je vyznamenaný. Posúvate mikrofón a máte druhé nie. Je to chlapec? Nie. Máte tretie nie. Užil som ju. Áno. Mala rada basketbal? Áno, mala. Tak skúsime Sofia. Nie, nie je to Sofia. Posúvate mikrofón. Vešerka Max Jakovej. Hostia sú žiaci 9. B. Chodí žiačka občas do Tročan? Áno, chodí. Tak už viem. Môžem povedať? Áno, môžete. No je to naša Klári. Áno, je to Klára. Budúci bod programu bude patriť našim deviatackým triedám. Každá z nich sa s nami rozlúči po svojom. Počas ich vystúpenia si spolu pripomenieme chvíle, ktoré za tie roky v škole prežili. Nech sa páči. Písomky a testy, poznámky a tresty, boj zo našej triedy chce to odvahu. Naša trieda si už na nás privykla, prespávačky, výlety a muzika. Fľašu s nami hrala, ľudovky spievala, na písomkách nám to všetko vrátila. Trieda našich snov, pri nás vždycky strehu ostávaj. Tento čas náš už nám unikol, tak si tieto chvíle užívaj. Naša trieda našich snov, pri nás vždycky strehu ostávaj. Tento čas náš už nám unikol, tak si tieto chvíle užívaj. Na Slovíne neviem čo a neviem kde, aké iško mám dopísať tej vene. Matika je drama, padrovská sama, zašura je bez matika na svete. Každopádne za všetko ďakujeme, šťastie, zdravie vám zo srdca prajem. Nech vás Pán Boh chráni, nech sa vám vždy darí, na spomienky s vami nezabudneme. Trieda našich snov, pri nás vždycky strehu ostávaj. Tento čas náš už nám unikol, tak si tieto chvíle užívaj. Naša trieda našich snov, pri nás vždycky strehu ostávaj. Tento čas náš už nám unikol, tak si tieto chvíle užívaj. Trieda našich snov, pri nás vždycky strehu ostávaj. Tento čas náš už nám unikol, tak si tieto chvíle užívaj. Naša trieda
úsmev ostávaj. Tento čas náš už nám unikol, tak si tieto chvíle užívaj. Na sobotu to síce nebolo, no trieda nám to kričí vždy, keď ide okolo. Viedla nás správnym krokom, prežili sme spolu 5 krásnych rokov. Renátka, naša tretia mama. Na veľa vecí bola často sama. Za tabuľou nás každé ráno týrala, o stredné školy sa nám postarala. Erička, v minulom živote mačička. Vždy nás rozosmiala, najlepšie nechty mala. Jedného dňa sa nám zjavila Gabika. Na čele mala napísané matika. Rozdala papiere od okna AB, každý deň písomka, to je u nás známe. Matej, každý pondelok nás ničí a každý už kričí, dnes nebudem cvičiť. Rozprával si sa, začal hlas klesať, už si len počul, daj si ďalších 10. Marianka, naša učiteľka dejepisu. Na ňu vždy pochvaly sú. V 6. nás učila, potom prišla pauza, v 9. nastala zase ďalšia kauza. Fyzika. Boli tu pochvaly aj kritika. Nikto nenahradí nášho Mika. Súčasť jeho života bola harmonika. O nálade hovorila jeho mimika. Prúser sme nechali len tak bokom, triedna na nás pozerala vždy milým okom. Boli sme ikonická trieda, cez hodinu to bola bieda. Neostala po nás ani jediná krieda. A na záver 4 slova povieme. Za všetko vám ďakujeme! To, čo sa zdalo v septembri ešte ďaleko, je teraz za nami. Náš rozlúčkový program sa pomaly končí. Niektorí z nás sa tešili na tento deň, lebo to znamená, že ideme ďalej. Že nás čaká stredná škola, nové výzvy, nové cesty. Ale úprimne, lúčiť sa nie je ľahké. Najmä s tými, ktorí nás formovali. Ale teraz je čas ísť ďalej. So spomienkami, so snami, s objavami aj s odhodlaním. A hoci sa lúčime, nie je to koniec. Je to len nový začiatok. A tak, ako sa končia rozprávky vetou a žili šťastne až kým, aj my dnes končíme náš školský príbeh s úsmevom, s vďakou a s vierou, že to, čo sme tu zažili, si poniesieme ďalej. Ďakujeme, že ste tu dnes s nami boli. Ďakujeme, že ste tu s nami boli počas celých 9 rokov. A ďakujeme, že sme boli spolu. A týmito okvetami by sme chceli poďakovať našim triednym učiteľkám.
A teraz chvíľa, ktorá roztopí aj najprísnejšiu pedagogickú tvár. Je to tak. Nasleduje tanec žiakov s učiteľmi. Ale nebojte sa, nebude to valčík s poznánkovým zošitom ani tango pri diktáte. A keďže deviatáci sú už skoro dospelí, je čas spraviť niečo, čo sa len tak nevidí. Pozveme svojich učiteľov na tanec. Na pomalý, slavnostný tanec, kde nehrozí skúšanie ani písomka. Toto je náš spôsob, ako vám, našim učiteľom povedať tiché a rytmické ďakujeme.